Ahojte, ja som Pálco z kapely Jozefove kone a toto je Fuha Hit Paráda, tretie kolo. Pohodlne sa usadte a dnes sa pozrieme, ako dopadlo druhé kolo Fuha Hit Parády. Pre víťaza druhého kola Fuha Hit Parády máme aj vecné ceny, ktoré nám venoval Styx. Predajňa motocyklov a motocyklového príslušenstva www.styx.sk. Dnes nasadíme ďalšie dva nové videoklipy a dva s najmenším počtom hlasov vyradíme. Pokiaľ máte kapelu a videoklip, tak neváhajte, prihláste ho do našej Fuha Hit Parády. Ako na to? Vyťukajte fuha.eu a tam nájdete všetky informácie, ako na to. Pokiaľ sa vám naša Fuha Hit Paráda páči a chcete podporiť slovenskú a českú hudobnú scénu, určite dajte na náš kanál odber, prípadne zvonček a nezabudnite aj na náš Instagram a Facebook. Fúha, tak poďme teda na to! Na 6. mieste v druhom kole Fuha Hit Parády sa umiestnila kapela s názvom Korhel so svojím vôbec prvým videoklipom na skladbu Zradné ráno. Prečo tie myšlienky v hlave tak protivné? Nie je to rozprávka, kde dobro zvíťazí. Nie je to film, to v kine na plátne, katová sekera a hlava na kláte. Nie je to vidina v zrkadle, ty sám. Aj keď sa so sudom tak trochu pomeríš, môžeš bojovať so sudom, to nepomôže. Chlapné zdravné ráno, chlapný zdravný deň, prázdno to ti niekto hlavu zakažil. Chlapné zdravné ráno, chlapný zdravný deň, na polceste ako by si zastavil. We'll be right back.
Aj za Korehlov môžete hlasovať na fuha.eu. Prvá novinka a zároveň prvý videoklip zo zahraničia je až z ďalekej Českej republiky a poslala nám ho kapela s názvom Regen a videoklip na skladbu Lovci čarodejníc. Kapela Regen začala ako folkové duo, následne trio a od roku 2014 ako hardrocková kapela, ktorá za krátku dobu pôsobenia už robila predskokanou kapelám ako Citrón, Limetal, Aleš Brichta projekt a Rakajn. Spoločne hrali aj so zahraničnými kapelami ako Seu, Juvental z Brazílie, Inian z Talianska alebo Shanghai Guns zo Švajčiarska. V roku 2018 chalani vydali svoj prvý profi album s názvom Človek omyl a v tomto roku chystajú nový album s názvom Totemy. Bitva po
pomoc byla zlá. Přesto hranice s tebou uhasí nám. Uhasí nám. Uhasí nám. Uhasí nám. Aj za túto novinku od našich českých bratov môžete zahlasovať na fuha.eu. Na lúčke zelenej, tak sa volá skladba od bratislavskej formácie Červený bicykel, ktorá tiež postupuje ďalej z 5. miesta v našej Fuha hitparáde. Zelenej stojí tam kôň sám, Bože ho napojí, každý sa ho bojí, daj Bože niekto raz dokážem prekonať strach. Orol mi povedal, že zvládnem to na cestách. Sveta som vykročil len so svojím hlasom a veľa riek som preplával a prešiel hustým lesom a som sa ocitol na kraji priepasti. Naspäť ísť nedá sa, budem musieť zoskočiť. Zatvoril a prestal som rozmýšľať. Do prázdna vykročil a rýchlo začal padať. Divoká voda sa blížila prirýchlo. V tom som sa zobudil a zhlboka nadýchol. Zelenej stojí tam kôň sám, ja ho chcem napojiť, už sa viac nebojím, spánku som dokázal navždy prekonať strach. Starý orol pravdu mal, že zvládnem to na cestách. Ak držíte palce aj týmto veselým chlapikom na bicykloch, neváhajte za ich videoklip hlasovať na www.fuha.eu. Zo 4. miesta postupuje aj novinka z minulého kola Fuha hitparády od tancujúcich parketových levov a ich videoklip na skladbu To nie si ty. Zodrané do krvi, čo sa s tebou vlastne stalo, kde si žil a čo si robil,
vraj je to katastrofa a nevylezeš z tejto diery. Prenasleduje ťa smola, dávno si si prestal veriť. Všetci chceli byť jak ty, zrazu v tebe niečo zmyslo a ostali len holé steny. Vraj je to katastrofa, nič sa už nedá robiť, prenasleduje ťa smola, dávno si si prestal veriť. Za parketových levov môžete tiež zahlasovať na fuha.eu. Druhá nasadená novinka je od kapely s názvom Skúsme to a videoklip na skladbu Za oponou, kde hosťovala aj Andrea Horská. Skúsme to je mladá folková kapela z Kužíma a medzi ich úspechy patria napríklad prvé miesto na celoštátnej folkovej súťaži Folky Tong, prvé miesto na brnenskej umeleckej súťaži To je talent, prvé miesto na detskej súťažnej prehliadke Olešnícky kvítek, druhé miesto a divácke ocenenie v celoštátnej súťaži Prána, druhé miesto na detskej porte a teraz najčerstvejšie ocenenie Objav roku a divácku cenu z oblastného kola Porty. Ale ako píšu, tým najväčším úspechem pro nás však je to, že naša hudba našla posluchače, ktorým sa líbí a my tak máme možnosť predávať radosť, ktorou z ní máme. Dúfam, že som to dobre povedal po česky. Videoklip na skladbu Za oponou je ich prvý oficiálny videoklip, ktorý nahrali spolu s ich kamarátkou Ajou Horskou. S Ajou sa zoznamili na súťaži, kde sedela v porote a zaujali ju natoľko, že im slúbila, že keď jej napíšu pesničku, rada si ju s nimi zaspieva. Netušila však, že to zoberú vážne a naozaj napíšu pre ňu pieseň. Sama o nej hovorí, že je veľmi výstižná a hodí sa k nej. Noci se hloubí, den s dnem se snoubí a já čekám. Vracím se zpátky, okamžik krátký stále hledám. Mít světlo v očích, svý tělo vnímat, hlava se točí. Možná jsem jiná, dva další kroky a všechno zas do sebe zapadá. Ztrácím se ve snách, jsem jak na ruským kole, provázky spoutaná jednou nahoře, jednou dole. Smívám stopy slaný, myšlenky naštěstí jsou však víc než slzy od bolesti. Občas si připadám, že všechno kolem mě je špatný sen, že svět je bludištěm, labyrint, odkud nejde cesta ven. Strápený čelo,
unavený svaly. Myslím na věci, které se staly. Stačilo jedno a všechno by teď bylo jinačí. Ztrácím se ve snách, jsem jak na ruským kole. Pro lásky spoutaná jedno, nahoře jedno dole. Zmívám stopy slaní, myšlenky na štěstí. Jsou však víc, než slzy u bolesti. Zpřízněná sálu, poslušná hudbě, oddaná bálu, ale vzdálená sobě. Zdolávám schody, které nikde a nikdy nekončí. Ztrácím se ve snách, jsem jak na ruským kole. Pro vásky spoutaná jednou, nahoře jednou dole. Zmívám stopy slaný, myšlenky na štěstí. Jsou však víc, než jsou si od bolesti. Hlasujte aj za túto novinku na fuha.eu. Na tretie miesto ste posunuli vďaka vašim hlasom kapelu z Veľkého Krtíša, Into the Zoid a ich videoklip na skladbu s názvom Sand Clown. Showing no mercy to the owner.
za videoklip od Into the Zoid hlasujte na www.fuha.eu. Na Slovensku a v Českej republike má silné zastúpenie aj bluegrassová komunita a dokázala to svojim hlasovaním za videoklip na skladbu Druhý polčas od Tomáša Peška a posunula ho na druhé miesto v našej FUHA hit paráde. Aj za tento videoklip môžete hlasovať naďalej na fuha.eu. No a máme tu víťaza druhého kola FUHA hit parády s najväčším počtom vašich hlasov, a to kapelu Random Choices a ich videoklip na skladbu Chcem vypadnúť z tohto mesta. Kapela od nás získava aj vecné ceny, ktoré nám venoval Styx, predajňa motocyklov a motocyklového príslušenstva www.styx.sk. Pozrite si aj krátky rozhovor s víťazom druhého kola FUHA hit parády. Ako vznikol názov Random Choices? Tak, náš názov vznikol, ako teda z toho trochu vyplýva, že sme sa náhodne dali do kopy. Sme sa s tvorcami ani vlastne, a sa povedať, údobne moc nepoznali. A chceli sme všetci hrať, a tak to nás nejak spojilo a
tak nič dajú kopy, preto Random Choices. Kedy vznikla vaša kapela a čo bolo podnetom vznikom? Ja si nie som úplne istý, ale som 2017 sme vznikli. 16. Ja tam prišiel Martin z 16. My sme starí, že ja na to. A čo bolo podnetom, tak sme chceli hrať všetci proste. Ja som mal predtým prvú kapelu, ktorá sa tak nešťastne skoro zišla. A chcel som dať nejaký nový projekt dokopy a tak som ho bolo, že sme tak náhodne pozliepali. Predstavím členom vašej kapely, tak tuto vedľa mňa je Matúš, to je náš gitarista. My voláme Koci, je starý jak svet samotný. Není to nám vidieť, ale prežil Zdenu. Toto je Dominik, náš bubeník. To je Rayman za bicími. Toto je Šimino, to je náš business model a bass gitarista. A ja som Marek a ja som starý o tie ostatné veci. Ako sa treba gitará. Čo ťa vás priviedlo k hudbe a odkedy sa venujete hudbe? To čo ma priviedlo? Priviedol ma k hudbe otec a už v ránom veku, keď som ma prihlásil na gitaru a som začal chodiť a tak som objavoval proste kapely, až to teda objavujem teda. Takže tak, otec ma priviedol k hudbe. Mňa priviedol k hudbe otec a krstný otec. V rodine máme veľa muzikantov a od detstva som k tomu inklinoval. Keď som bol malý, tak som si vyskúšal hrať na bicie a celkom mi to išlo, aj ma to bavilo. Baví ma to dodnes, no takže. Tak mňa priviedli tiež naši k hudbe, teda skôr mi dali na výber, aký si mám vybrať nástroj hudobný. A tak som si vybral gitaru a viem, mi to zostalo tých pár rokov, no. Takže asi naši. To asi. Ja budem dosť trápny, každého priviedli rodičia podľa mňa, kde sa malo, kto tak zobudil 4 rokov, že ja chcem hrať na gitaru. Ale ja som pôvodne vlastne hral na husle, kde ma to toho pôvodne trošku nutili. Potom ma to postupne začalo aj praviť, z toho som prešiel na tú gitaru. A to ma tak najmä hlavne asi smerovalo k tomu. Tak tam je niečo nejaké oplivnilo, že tam je niečo priviedlo. A tak priviedli ma proste rodičia, sme trápni. Čtyrikrát. No. Aké máme ciele s kapelou? Toto je super, keby bol povedal tiež každý, ale náš veľký cieľ teraz bol spraviť album. Volá sa Zrkadlová zem, tak sme ho teda konečne spravili. Je to náš prvý album. Skladba vlastne chcem vypadnúť z tohto mesta na tom albume. Z toho sme sa teraz takto pekne umiestnili u vás. A máme z toho hromnú radosť, teda aspoň za mňa, ak môžem povedať. Lebo sme zbierali materiál dlho, je tam kopa vecí, na ktoré sme aj konečne hrdí. Zohnať sme skvelých hudobníkov, vlastne nástroje obsadenie a veľmi sme si to užili. Tak vlastne teraz ich dávame von každý mesiac dva single a snažíme sa s tým pracovať. A to bolo, to je taký jeden z našich akože asi krátkodobých cieľov, že áno? Asi hej. Tak za mňa cieľ z kapela je určite hrať dobré koncerty. Koncerty pre veľa ľudí, ale tak to chce samozrejme asi každý jeden, kto začne hrať v kapele a takisto vydávať dobré veci. Asi toľko obohacovať tú kultúru. To je pekné. To mám také jednoduché, ale tak proste aby nás to bavilo ďalej a spolu hrať. Za mňa náš cieľ je taký vtipnejší cieľ, že ešte 71 000 mountly listeners na Spotify a to mne veľa. To je Šimov chcem volať Elan, takže Jožo, ak to podrieš, sorry. Hej, watch your back. Ja neviem, čo by som odkazal úplne začínajúcim kapelám. My sme sami začínajúca kapela, podľa mňa, tak nevnímam ako nejaký veľký bovec. Tak, 4 roky začíname a budeme ďalšie 4 roky začínať. Takže to je asi... Ale ja neviem, ja by som určite, aby do toho proste šli naplno, aby... To nebolo aj niekedy myknuto, že sa nemieme pomaly na niečom dohodnúť a kašľame na veci, že by sa mali veci riešiť spoločne a toto by som povedal. Fakt nech sa tomu venuje, to nie je sranda, že si ideme zahrať aj kytivko, to podľa mňa nie je dobrý spôsob. Čo hovoríte na to, že ste získali najviac hlasov od ľudí v našej fúha hitparáde? Ja som rád, ďakujeme veľmi pekne všetkým, že nám dali hlas. My sme s tým kopu ľudí už otravovali, ak sme to zdieľali, posielali do správ a tak. Ale o teba si vážim tých, čo sme ich nemuseli otravovať, takže nám to dali hlas, lebo chceli podporiť kapelu, to je milé. A mám si to radosť, no, že je to milé.
Janka Aličantovi. Za mňa určite, že niečo takéto existuje, že sa dá propagovať takýmto spôsobom, určite tu chýba na slovenskej scéne, takže len tak ďalej. A ďakujem teda ešte raz aj za mňa. Ďakujeme a sledujte nás na Facebooku, na Instagrame, na YouTube, na Spotify, všade. Veľa teraz produkujeme a chceme trošku streamiť tú karanténu aj nám, aj vám, tak dúfam, že sa to bude páčiť. Ďakujem. Díky moc. Aj za tento víťazný videoklip môžete hlasovať naďalej na fuha.eu. Pokiaľ máte aj vy videoklip na skladbu v akomkoľvek hudobnom žánri, neváhajte a prihláste ho do našej Fuha Hit Parády. Pokiaľ sa vám naša Fuha Hit Paráda páči a chcete, aby sme pokračovali aj ďalej v tomto projekte, vyjadrite ho svojimi lajkami, komentármi, dajte nám odber na kanál,
prípadne zvonček, zdieľajte. Pozrite aj náš Facebook a Instagram. A na záver, ďakujeme všetkým prihláseným kapelám a všetkým, čo zahlasovali. V dnešnej dobe je to o to vzácnejšie, keďže veľa kapiel nemôže koncertovať a kedy to bude možné, je v nedohľadne. Prajem vám všetkým veľa úspechov v tom, čo robíte a pokračujte v tom aj naďalej. Moje meno je Palco z kapely Jozefove Kone a vidíme sa v ďalšom kole Fua Hit Parády. Čaute! Pokiaľ máte aj vy videoklip, tak ho pošlite do našej Fua Hit Parády. Naďalej!